svätého Evanjelia podľa Jána. Ráno prvého dňa v týždni, ešte za tmy, prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád, a povedala im: odniesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Peter a ten druhý učeník sa zobrali a išli k hrobu. Bežali obaja, ale ten druhý učeník bežal rýchlejšie, predbehol Petra a prišiel k hrobu prvý. Nahol sa a videl tam položené plachty, dnu však nevkročil. Potom prišiel aj Šimon Peter, ktorý ho nasledoval, a vošiel do hrobu. Videl tam položené plachty, aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave. Lenže tá nebola pri plachtách, lež osobitne zvinutá na inom mieste. Vtedy vošiel aj druhý učeník, ten, čo prišiel k hrobu prvý, a videl i uveril. Ešte totiž nechápali písmo, že má vstať z mŕtvych. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, dnes sa v cirkvi rozoznieva veľkonočná zvesť. Kristus vstal z mŕtvych, ako to cítime aj tu od začiatku na tejto liturgii. On žije napriek smrti, je Pánom živých i mŕtvych. Môžeme povedať v noci jasnejšej ako deň, všemohúce slovo Boha, ktorý stvoril nebo i zem a utvoril človeka na svoj obraz a podobu, povoláva k nesmrteľnému životu nového človeka, Ježiša Nazareckého, Syna Božieho a Márínho. Veľkonočnou novinou nám dnes jasajúca cirkev predstavuje odvalený kameň, teda prázdny hrob. Vstal z mŕtvych, niet ho tu. Od toho okamihu sa veci uvedú do nezadržateľného pohybu. Rýchlo chodte oznámiť jeho učeníkov a ženy utečú z hrobu so strachom a veľkou radosťou, ako sme to počuli vo vigílii včera, a rozniesli túto správu. Dnes uteká Mária Magdaléna s touto správou. Peter a Ján sa ponáhľajú do záhrady. Aj strážcovia utekajú do mesta, aby oznámili veľkňazom všetko, čo sa stalo. My tak cítime v Európskej únii teraz tu, že aby sme my už nebežali, zastavili sa, boli ticho a schovali sa, aby sme toto nešírili, túto správu, aby sme boli ticho a čučali, ale jednoducho my musíme túto zväz šíriť ďalej. Od prázdneho hrobu sa všetci rozbehli, že toto zvestujú svet, aj keď nás zatvoria, aj keď nás znovu budú prenasledovať. To nemôžu zastaviť. Choďte do celého sveta, hlásajte evanjelium. Teda 2000 rokov
sa ľudstvo skláňa nad prázdnym hrobom a premýšľa. Stal sa kolískou našej viery. Na odvalenom kameni spočíva budova kresťanstva. Máme tu peknú pieseň aj dnes. Základ cirkvi je na skale. Na Veľkú noc 1953, ktorú kardinál Roncavelli prvýkrát slávil v Benátkach, po slávnostných vešperách a eucharistickom požehnaní sa patriarcha nazdával, že obrady skončili. V tom zbor seminaristov zanútil loretánske litánie. Kardinál sa opýtal svojho asistenta, čo je to. Ten mu odpovedal: Eminencia, ideme k oltáru Nikopeja, čo je uctievaný obraz Panny Márie v bazilike svätého Marka, poblahoželať Pani Matke, že jej syn stal z mŕtvych. No taký ľudový zvyk, Pane Márii šli poblahoželať, že Pán Ježiš stal z mŕtvych. Ona to vedela. Táto zbožná obyčaj, ktorú veriaci zápalisto sledovali, ho dojala až k slzám. Ján 23. si až do konca svojho života zachoval nostalgickú spomienku na pochod od hlavného oltára, sprevádzaný piesňami duchovenstva a ľudu a vrúcnou modlitbou pod Tvoju ochranu, ktorý absolvoval počas 6 rokov svojho benátskeho episkopátu. I neskôr rád opakoval: ideme si poblahoželať, lebo syn vstal z mŕtvych. A mám rád tento príklad, tým zakončíme. Ste počuli, že svätý Serafín Sárovský vo východnej cirkvi žil dlhé roky v tichom lese. Žil v takom tichu, že ani jedno slovo nepovedal ani svojmu reholnému bratovi, ktorý mu občas priniesol niečo na zjedenie, nepovedal ani slovo. A po skončení tohto dlhého mlčania mu Boh vnúkol, aby sa vrátil medzi ľudí. I predstúpil pred zástup pútnikov, ktorí vo veľkom počte stáli pred jeho kláštorom, a plný nadšenia a oduševnenia zvolal k nim tieto slová: akáto radosť, Kristus stal z mŕtvych. Bolo to zvláštne zvolanie. To neboli povrchné, zvykové, formálne slova. To boli slová zrodené v hlbokom tichu, v ktorom sa jeho viera v Ježišovo zmrtvých stanie natoľko prehlbila, že ustavične prežíval prítomnosť krieseného Ježiša pri sebe a horel láskou k nemu. Ľudia to videli, vycítili. A v tom tichu naplnil Duch Svätý srdcia pútnikov hlbokou vierou v zmrtvých stane Ježišovo, takže všetci radostne volali a spievali: Vaistinu voskres, naozaj vstal z mŕtvych. Prajem vám, vyprosujem takúto úprimnú a hlbokú radosť z Ježišovho, z Kristovho zmrtvých stania, hlbokú vieru, istotu pre nás. Amen. Náš najväčší sviatok, vyznajme našu vieru. Verím Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smuly, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých,
odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, v radosnom svetle zmrtvých stania myslou i srdcom predstúpme pre nášho nebeského Otca a prednesme mu svoje prosby. Modlíme sa za cirkev na celom svete, aby sa Kristovo víťazstvo nad hriechom a smrťou stalo jej silou v boji so zlom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za našu vlast, aby jej vykupiteľovo z mŕtvych stanie prinieslo plnosť pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za pokrstených čas týchto veľkonočných sviatkov, aby verne nasledovali Krista, v ktorého uverili. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za nás tu prítomných, aby viera v zmrtvých stalého Krista bola našou silou a nádejou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za našich zosnulých, aby im Kristus dal účasť na veľkonočnom víťazstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Otče, oslavujeme zmrtvých stanie Tvojho Syna a prosíme ťa, aby si v nás obnovil milosť, ktorú sme získali do sviatosti krstu skrze Krista nášho Pána. Amen. Víťaz
dary na obetu, ktorou sa tvoja cirkev podivuhodne obrodzuje a zveľaďuje skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Dávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento deň, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojím z mŕtvych vstaním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Mocova pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posväcuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, dával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoria: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, dával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoria: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia. A kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý robí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä s predlahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s svätým Imrichom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi, môžu služobníka nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou.
a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel po moju strechu, ale povedz iba slovo, a duša mi uzdraví.
nebesná. Všemohúci Bože, ustavične ochraňuj svoju cirkev s otcovskou priazňou, aby obnovená veľkonočnými sviatosťami dosiahla slávu z mŕtvych stania skrze Krista nášho Pána. Nedela vypočujte si oznámiť, bude veľkonočná nedela Pánovku z mŕtvych stania, to slávnosť oktávok a najdôležitejšia oktáva, teda 8 dní, slávime ako jeden deň. Najväčší kresťanský sviatok, zajtra je veľkonočný pondelok, útorok, streda a tak ďalej. Svätého Františka z Pavly, pustovníka, štvrtok svätého Izidora, biskupa, učiteľa cirkvi, piatok svätého Vincenta Ferrera, kňaza. Budúca nedela bude druhá veľkonočná, znesie aj titul Nedela Božieho milosrdenstva. Služby svätého omše farský kostol, pondelok, stredu, v piatok, pondelok o 10. ako v nedelu, a živých a mŕtvych členov ružencového bratstva, v stredu a piatok o 18. Predná poďakovanie za 70 rokov života, piatok za uzdravenie a Božiu milosť pre Máriu. V sobotu ráno o 8. za zomrelého brata Mareka, na budúcu nedelu o 10. za farníkov, v pondelok a v nedelu o 10. v stredu, v piatok o 18. v sobotu ráno o 8. Vikrám pondelok, zajtra o 8. zomrela Janka Dubovská, vo štvrtok o 18. Ibriha Leopoldina Hlavaty a starí rodičia. Na budúcu nedelu o 8. Jozef Antónia Kobotovi, synovia Jozefa Stanislav. Zajtra ako v nedelu o 8. štvrtok o 18. Lektori manželia Holekovi, upratovanie, 13. skupina. Na záver sa chcem poďakovať, nechcem už hovoriť menovite a čísla, aby som zase niekoho nevynechal, aby niekto nebol akoby zahrnutý alebo urazený, že som zabudol na ňa všetkým, ktorí sa ju upratovali, vynaložili námahu. Máme bohatú a krásnu výzdobu, viete asi, kto ju robil, ministrantom, organistovi, kostolníkom, všetkým vám, ktorí ste a pričinujete o liebeh dobrý a pekný aj tejto veľkonočnej slávnosti alebo týchto dní. Pán Boh zaplať, som naozaj vďačný. A vy ste tu šikovní, sami sa viete zorganizovať a všetko pripraviť a urobiť bez nejakého posúvania či navigovania. Prajem a vyprosujem vám, ako už zaznelo, a ozaj požehnané milosti plné tieto veľkonočné sviatky. Na záver príjmite požehnanie. Pri dnešnej veľkonočnej slávnosti nech vás žehná všemohúci Boh a vo svojom milosrdenstve nech vás chráni od nebezpečenstva hriechu. Amen. Boh, ktorý vám s mŕtvych staním svojho jednorodeného syna znovu získal večný život, nech vám dá odmenu nesmrteľnosti. Amen. Boh, ktorý vám doprial po dňoch Pánovho umúčenia radostne sláviť veľkonočné sviatky, nech vám pomáha vojsť do večnej radosti. Amen. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Choďte v mene Božom, aleluja, aleluja. Bohu ďaká, aleluja, aleluja.